V rádiu Melódie s nami primár kardiológie a akútnej kardiológie CINRE, doktor David Líška. Vítajte, dobré ráno. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. No asi taká najdôležitejšia otázka, ako rozpoznáme srdcový infarkt? Infarkt, najtypickejším príznakom infarktu je bolesť. Je to bolesť na hrudníku, s tým, že bolesti na hrudníku môže byť strašne veľa, ale vždycky postupujeme tak, že vylučujeme to, čo pacient ohrozuje na živote, a to je najviac infarkt. A tá bolesť pri infarkte je typická. Môže byť tlaková, pacient popisuje, ako by mu sedel na hrudníku slon, môže byť zvieravá, pacient hovorí, že má hrudník akoby v jednej obruči, môže byť pálivá. Ako pacienti to popisujú tak, že im niekto priložil na hrudník žehličku. Tá bolesť má takisto typické umiestnenie, hovorí sa aj o bolesti kravatovitej, kopíruje priebeh kravaty. Je to bolesť lokalizovaná za hrudnou kosťou. To je zaujímavé, lebo ja mám ešte tak zapamätané, že mala by vystreľovať do ľavej končatiny, do ruky? Môže, aj nemusí. Typicky vyžaruje do ľavého ramena, do ľavej hornej končatiny po maličkovej strane až do malička, ale môže vyžarovať až do chrbta, môže vyžarovať do brady, vtedy sa často mýli s bolestiami zubov, môže vyžarovať do žalúdka, často sa to potom je diagnostický problém oproti vredovej chorobe žalúdka, takže je to rôzne. Býva pri infarkte aj nevoľno ľuďom, že majú napríklad vracajú, keď sme už ten žalúdok spomenuli? Typické to je práve pre infarkty spodnej steny, kedy bývajú spojené aj s nevoľnosťou, s vracaním a veľmi často tiež vyžarujú do tej žalúdočnej oblasti, čiže býva to niekedy diagnostický oriešok. Ja som počula, že sú dva typy infarktu. Jeden je taký zvrátiteľný a jeden ťažšie. Že keď vlastne mám nejaký druh infarktu, tak nevieme to akoby vyriešiť a potom je infarkt, ktorý tak akoby nastupuje dlhšie, aj možno jeden deň mám tu bolesť a prídem na to, že mám infarkt až na ďalší deň. Tých delení je strašne veľa, ale v rámci asi to, na čo narážate, súvisí s delenie na základe toho, ako veľmi je obmedzený prietok cievy. Aby sme si rozumeli, infarkt vzniká preto, že dojde k tomu, že sa preruší tok krvi do srdca cez tzv. Koronárne tepny, ktoré to srdce zásobujú. A tým pádom srdce, príslušná zásobená časť svalu nedokáže existovať, odumiera. To odumretie, to je infarkt. Teraz ide o to, či dojde k tomu, že náhle zrazeninou sa zastaví prietok krvi úplne. To je v tej našej hantírke, tomu hovoríme STEMI infarkt, na základe typických EKG charakteristík. To je infarkt, kedy sa nedá na nič čakať. Podľa všetkých odporúčaní pacient by do 2 hodín od takéhoto infarktu, respektíve pri infarktoch prednej steny do 90 minút mal byť u nás v kardiocentre na stole, na sále a tá cieva by mala byť spriechodnená. Druhý infarkt vzniká, to je ten postupný, keď nedojde k tomu, že by náhle došlo k prerušeniu toku krvi, ale tá cieva už bola predtým nejakou aterosklerózou zúžená a to zúženie progreduje, priesvie tej cievy sa zmenšuje a tie bolesti nastupujú pozvolna. Samozrejme, aj táto cieva musí byť ošetrená. Ideálne, aby bola ošetrená čo najskôr, ale nie je to až taký perakútny prístup, ako pri tom prvom STEMI infarkte. Treba vyhľadať lekára, lebo doma to asi ja nevyriešim nejako. Nejako. No, a potom už len teda tá operácia nasleduje, áno? Intervencia. Alebo intervencia. Intervencia. My sa snažíme pacientov nerezať, nám stačí jeden vpich. Čo sa týka tých príznakov môže byť strašne veľa. Dôležité je ich nepodceňovať a ešte jedna vec, ktorú ja vždy kladiem pacientom na srdce, že prosím vás, keď máte bolesti na hrudníku, máte podozrenie na infarkt, nikdy nesadajte do auta a nešoferujte sa do tej nemocnice sami. Neproste suseda, aby vás do tej nemocnice odviezol, lebo jedným z tých vážnych prejavov infarktu, prvých 48 hodín od infarktu, je pacient ohrozený tzv. Arytmickou smrťou. V dôsledku zmeny pomerov, ktoré v tom srdci nastanú, disbalancie jónov, môže dojsť k tomu, že vznikne maligná arytmia, komorová tachykardia alebo komorová fibrilácia a tá pacienta vypne. To je niečo, čo treba okamžite resuscitovať a tak ďalej. A teraz si predstavte, že sa vám to stane za volantom na patronke na križovatke. Čiže neublížite len sebe, ale aj všetkým naokolo. Čiže toto sa nesmie podceňovať a pacient s podozrením na infarkt musí byť do nemocnice transportovaný edukovanou posadkou zdravotnej služby.